Vítam vás v mene kolovníckych združení Dolný Štál, Dolný Bár, Topolníky na všestranných skúškach. A týmto by som predal slovo predsedovi kolovníckeho zväzu Zingeru. Ctené dámy, vážení priatelia polovníctva, vážené kinologické obecenstvo. Dovoľte, aby som vás všetkých veľkou úctou privítal na dnešnej akcii a súčasne v mene okresných organizácií privítal celú rodinu pána Krasňanského. Vážení priatelia, každá jedna akcia, či už polovníckeho charakteru alebo akéhokoľvek charakteru súvisiace s polovníctvom, je významná. Aj významná je táto akcia, lebo pripomíname človeka veľkým srdcom. Dovoľte mi, aby som pri tejto príležitosti vám zaželal príjemný pobyt na území nášho okresu, príjemnú a úspešnú prácu a všetkým vašim rozhodcom príjemnú prácu, disciplinovanú, veľmi prísnu, ale tolerantnú. Ďakujem veľmi pekne. Teraz by som poprosil pána Stanovského. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, páni, dovolte, aby som vás všetkých privítal na 5. ročníku memoriálu Štefana Krasňanského. Som veľmi rád, že môžem medzi nami privítať rodinu pána Krasňanského. Som veľmi rád, že medzi nami dneska v roli rozhodcu môžem privítať prezidenta Slovenskej kinologickej jednoty, pána inžiniera Jursu. Som veľmi rád, že účasť je taká, aká je. Myslím si, že 22 psov, ktorí pred nami stoja, táto účasť svedčí o tom, že toto podujatie má skutočne veľký význam. Myslím si, že v priebehu týchto dvoch náročných dní bude priestor aj na to, aby sme si pripomenuli celú tú ťažkú a obetavú prácu pána Štefana Krasňanského, ktorý pre slovenskú polovnícku kinológiu, najmä pre plemeno Českého Fúska, spravil. Prajem vám všetkým, aby vaši psi obstáli čo najlepšie. Nebudem hovoriť do práce pána hlavného rozhodcu, ale myslím si, že naše posudzovanie bude na takej úrovni, aby bolo dostatočne odborné, prísne, ale aby ste s ním boli spokojní. Dovoľte preto, aby som poprial príjemný, úspešný priebeh týchto dvoch dní a prevolal slovenskej polovníckej kinológii zdar. A teraz dovolte, aby som odovzdal slovo hlavnému rozhodcovi, pánovi Václavu Jožovi. Ďakujem za slovo.
potreboval aj obidve ruky len kvôli tomu, ale dovolte, milé dámy, vážení páni, aby som vás srdečne privítal. V mene rozhodcovského zboru, mene Slovenskej poľovníckej komory, mene Slovenského poľovníckeho zväzu a mene organizátorov, mene mojom. Začíname s tou pracovnou časťou, čo nás čaká tie krásne 2 dni tu v centre v Dolnom Bári. Tisztelt hölgyek, urak, kedves barátok, rendezők, kutyavezetők, engedjétek meg, hogy mindenkit nagyon sok szeretettel köszöntsek magyarul is itt Szlovákiában ezen a nemzetközi versenyen, és örülök annak, hogy elfogadtátok a meghívást a Cseh Bajszos Vizslákat Tenyésztő Klub nevében, és itt együtt ezt a 2 szép napot eltölthetjük és versenyezhetünk egyet. Vítam medzi nami hlavne účastníkov, ktorí prišli aj z Maďarska, aj z Českej republiky, aj z Polska. Vítam v rozhodcovskom dvore našich zahraničných hostí, ktorí prijali naše pozvanie z Českej republiky. Vítam okrem tých, ktorí boli predo mnou oslovení, rodinu Krasňanského, zástupcov okresného poľovníckeho zväzu a okresnej komory, na čele pána Zingera, a vítam medzi nami predsedu okresnej kinologickej komisie pána Mikuláša Vargu a vás všetkých v Korone, ktorí budete fandiť týmto účastníkom na tých skúškach. Dovolte, aby som vám predstavil rozhodcovský zbor, ktorý po včerajšej pracovnej porade, po včerajšej rozhlasovaní je rozdelený nasledovne. Posudzovať na poli, vo veľké pole bude posudzovať pán Jan Šiška a pán Straňák Antonín z Českej republiky. Malé pole bude posudzovať pán Horvát Jozef a Jozef Kováč. Vodu bude posudzovať pán inžinier Stanovský Miroslav a František Varga. Lesnú prácu a vedúci lesa bude inžinier Jursa, kandidát vied. So skupinou ďalších rozhodcov Ladislav Banás, Voldár Baltazár, Tinka Jozef z Českej republiky. Vlečky v lese bude posudzovať pán Engler Lubomír a Suchanek Aleš z Českej republiky. Drobné disciplíny v lese bude posudzovať pán Jan Lovecký a Novotný Peter z Českej republiky. Dovolte ďalej, aby som vám predstavil najdôležitejších aktérov, psov a vodičov podľa vylosovaného štartovného čísla. Jednotku vylosoval vodič pán Luboš Juhás s českým kúzačom Cita z Krajčovičovej farmy. Na farbe pôjde ako vodič. Dvojku vylosoval pán Tomás Patujek vejmarským krátkostrským stavačom Ciro Grej Eminence a bude na farbe ako vodič. Trojku vylosoval Kora VK Konlička SB Martin Adámek s pointrom a na farbe povedia ako vodiča. Štvorka neprišla do tej dnešnej doby do zahájenia, tak s losom číslo 4 štartujúci pán Miroslav Mariak nemôže zúčastniť. Los číslo 5 vylosoval Štefan Holéni zo Suko nemeckého drôtostrského stavača Cilka Boncov Majer, na farbe pôjde ako vodič. Los číslo 6 Peter Horvát s obsom Drago von Banenberg
Nemecký drôtostrstý stavač, na farbe pôjde ako vodič. Los číslo 7. Park VK pomlčka SB, pointer, plemeno a vodič, miestny, najskúsenejší z okresu Dunajská Streda, pán Ladislav Verec. Na farbe pôjde ako oznamovač. Los číslo 8. Ďalší favorit, veľmi skúsený vodič, dávajte si na ňo pozor. Pán Oto Banás, starší, s obsom zo Šurianského kopca, nemeckým krátkosrstým stavačom a na farbe pôjde ako oznamovač. Los číslo 9. Inžinier Jozef Telepun, Brutus z Tovešovho dvora, je to nemecký krátkosrstý stavač a na farbe pôjde ako vodič. Los číslo 10. Barbora Krčmárová, maďarský krátkosrstým stavačom, Atos Artemis Moravia a na farbe pôjde ako vodič. Los číslo 11. Brok Zvobícek, plemeno český fúzač, vodič je Zdeněk Staněk a na farbe pôjde ako vodič. Tí, ktorí boli doteraz predstavení od štartovného čísla až po 11, pôjdu do pola a na vodu dneska. Do lesa od štartovného čísla 12 vám predstavím pes Haiti Garamparty, maďarský krátkosrstý stavač, vodičom Ladislavom Gálom a na farbe pôjde ako oznamovač. Los číslo 13. Cira z Vištuka, nemecký krátkosrstý stavač, vodičom Zoltánom Válkým a na farbe pôjde ako vodič. Zase ďalší náš veľmi skúsený vodič, Štefan Macák, startovným číslom 14, je tu Zosuko Dorka z Vištuka a na farbe pôjde ako oznamovač. Los číslo 15, Fela od Blavy s vodičom Miroslavom Minaričom, nemecký krátkosrstý stavač, na farbe pôjdu ako oznamovač. Los číslo 16, je tu naše národné plemeno, krásny pes, slovenský hrubosrstý stavač, junák z Milotovských polí, vedie inžinier Michal Urbán. Na farbe pôjde ako vodič. 17 vytiahol pán doktor Radomír Kretek a Chrumka DRV pomlčka VYD, los číslo 17, na farbe pôjde ako vodič. Je to slovenský hrubostrstý stavač. 18. Fenoména tým Joršího Helmut, to je vermánsky krátkosrstý stavač, pes, vodičom magistrom inžinierom Tomášom Línským z Polska. Na farbe pôjde ako vodič. 19. má pes Gor od Blavy, nemecký krátkosrstý stavač, vodičom Vlastimilom Polakovičom, na farbe pôjde ako oznamovač. 20. má pes Adar Štribecké vrchy, český fúzač, vodičom Jurajom Herákom. Na farbe pôjde ako vodič. Los číslo 21 vyťahol s obsom pán Štefán Forgáč mladší, Ciro Cerőház, český fúzač, na farbe pôjde ako vodič. Vítam medzi nami slečnu
s jezdcom číslo 22 Žofiu Micekovú z Maďarska s maďarským drotostrským stávačom. Na farbe pôjde ako vodič. A 23 vytiahol pán Radovan Kamberský, Chron ze Zámeckej hory a na farbe pôjde ako vodič. Poviem vám, dávajte si teraz veľký pozor, ako budeme rotovať na disciplínach. Ako som povedal, 1 až 11. Pôjde do pola. Veľké pole. Lož číslo 1 až 5. Malé pole. Lož číslo 6, 7. A na vodu pôjde 8 až 11. Do lesa. Štartovné číslo 12 až 23. Na farby pôjdu 12 až 15. Na drobné 16 až 19. Na vlečky 20, 23. 20 až 23 na vlečky. Z organizačných záležitostí. Prvý odtiaľto odchádzajú do lesa. To je les je pri Šimtave na Dubníku a les odchádza za autom pána Valkyho, ktorý ide prvý. Dobre? A zelená Dacia bude ako prvá postavená pred tým žltým nakladačom pred jazdom na tú hlavnú cestu. Za týmto autom pôjdete do lesa všetci v jednej kolóne. Potom odchádzajú odtiaľto vodári. Los číslo 8 až 11. Na vodu vás bude usmerňovať pán Koláru. Gabriel má zelenú Ladu Nivu. Potom odchádzajú na veľké pole. Bude veľké pole riadiť pán Zoltán Joža. Má modrú Renaultu. A malé pole si zvládne tých 200 krokov peši. Odtiaľto z centra. Dobre? Každý, ako bude rotovať, malé pole sa stretávame tu a pôjdeme pešky, aby sme pri tej ceste hlavnej nestali za autami.